Mesto Handlová spustilo registráciu do druhého ročníka výzvy za Žihandlovú. Novinkou v tomto ročníku je, že registrácia je rozdelená do troch termínov, v ktorých je odstupňované štartovné. Čím skôr sa zaregistrujete, tým viac ušetríte. Ak aj vy chcete v termíne od 1. júna do 31. augusta 2024 spoznať nové miesta, niečo sa naučiť a spestriť deťom letné prázdniny, prihláste sa prostredníctvom registračného formulára zverejneného na webovej stránke mesta do 12. mája.